Vítajte na piatkovej káve s Andreou. Včera som urobila jednu vec, za ktorú ma časť z vás určite skritizuje. A pritom si myslím, že som urobila správne. Bola som nakupovať v Rakúsku krmivo pre zvieratá a cestou späť som sa zastavila v Action a v Lidli. A urobila som úplne niečo spontánne, čo bežne vôbec nerobím, hej. A nakúpila som deckám mrazenú pizzu, mrazený borek a nanuky. Hej, že proste kúpila som ultra spracované potraviny, som im kúpila. Hej. Ja to bežne nerobím, pretože ja chodím so nákupným zoznamom a už mám v obchode ako svoje oddelenie, kade chodím. A toto bolo také akože naozaj veľmi spontánne. A už cestou domov som premýšľala nad tým, že či teda je to správne. Pretože ja chcem byť veľmi úprimná aj k vám, aj k sebe. A premyšľala som nad tým, že sama radím ženám, aby nejedli ultraspracované potraviny a potom ich nakúpim. A ešte to dám aj na video. Hej? Čiže pokrytec určite nie som. Ja si stále za tým stojím, že by sme nemali jesť ultraspracované potraviny, ja ich nejem. No a potom, keď ma kvelili tieto výčitky, tak som si uvedomila jednu vec, že deti neučíme na základe jedného nákupu, deti učíme na základe dlhodobých návykov. Aby sme sa dostali do kontextu, ja mám 11-ročného syna, ktorého ešte inšpirujem a učím, a potom mám 25-ročného syna, ktorý už robí svoje vlastné rozhodnutia. A ja nechcem mať deti, ktoré v podstate nikdy nebudú jesť nanuk alebo nebudú jesť pizzu. Hej? Ja chcem mať deti, ktoré si do života zoberú tie zvyky toho zdravšieho stravovania a toho varenia doma. Ten dlhodobý zvyk, ktorý tam je. A väčšinu času si teda budú vyberať zdravšie jedlo, hej. A ja nie som taký ten slniečkarský typ matky, že teraz im nedám nanuk, lebo Ježišmaria, je tam cukor. Zdravý životný štýl vôbec nie je o tom, že niekedy urobíte výnimku. Je o tom, čo robíte väčšinu dní. A vy to máte ako? Kontrolujete, čo jedia vaše deti, alebo si myslíte, že by mali v niektorých veciach konať samostatne?